Krmenie pohárikom. Krmenie pohárikom sa používa na krmenie neprisávajúceho sa bábetka alebo v konkrétnych prípadoch na dokrmovanie namiesto krmenia z fľaše. Mlieko pohárikom bábetku nenalievame do pusinky. Niekedy je potrebné viac pokusov na to, aby sme získali pri krmení pohárikom dostatočnú zručnosť a aby sa mlieko nevylievalo. Vylievanie mlieka znamená, že je pohár príliš naklonený a bábetko nestíha príliš veľké množstvo mlieka prehltať.